Mesto Žarnovica v júli minulého roku spracovalo a podalo žiadosť o nenávratný finančný príspevok na podporu projektu domáce kompostovanie, predchádzanie biologicky rozložiteľného odpadu v meste Žarnovica. Projekt bol tento mesiac schválený v plnej výške a cieľom projektu je vlastne obstaranie domácich kompostérov pre obyvateľov rodinných domov na území mesta Žarnovica. V celkovom počte 833 kusov. Výška predpokladaná celkových nákladov projektu je viac ako 104 tisíc a schválená výška nenávratného finančného príspevku nám bola vo výške viac ako 99 tisíc. Tento projekt samozrejme by mal byť realizovaný ešte v tomto roku, avšak ako prvý krok samozrejme je proces verejného obstarávania na dodávateľa kompostovacích zariadení. 25. apríla sa konal tretí ročník regionálnej súťaže v hre na klavír v Základnej umeleckej škole v Novej Bani. Na tejto súťaži sa zúčastnili naši dvaja klavíristi Patrik Ždánsky a Marek Bartfaj pod vedením pani učiteľky Miši Eichmanovej a umiestnili sa v štvoručnej hre na klavíri v striebornom pásme, za čo im srdečne gratulujeme. 26.4. sa konal 20. ročník medzinárodnej výtvarnej súťaže s ekologickou tématikou My sa nevieme sťažovať na hlas v Banskej Štiavnici a na tejto súťaži sa naši žiaci spolu s našimi pani učiteľkami Katkou Bobišovou a Zuzkou Komendovou umiestnili, teda vlastne získali cenu za kolekciu monotypy a bola to cena mesta Banská Štiavnica, za čo im srdečne gratulujem. 2. mája sa zase naši žiaci z akordeónového oddelenia Lucia Boháčová a Timotej Boháč pod vedením pána učiteľa Žuvku zúčastnili regionálnej súťaže v hre na akordeón, na akordeóne v Základnej umeleckej škole v Novej Bani a tu získali 2. a 3. miesto, za čo im tiež srdečne gratulujem. No a teraz sa už dostaneme k tomu, čo chystáme tento mesiac na Základnej umeleckej škole a to je 15. mája. Budeme mať už tradične jarný koncert tu v sále kultúrnom dome, v kinosále kultúrneho domu. A budú to vlastne dva koncerty. Jeden bude do obeda o 9.30 pre základné školy a druhý pre verejnosť po obede o 17.00. A touto cestou vás na tento koncert srdečne pozývam. Ďalej nás čakajú absolventské skúšky v prvej časti prvého stupňa. To znamená, že terajší štvrtáci budú končiť prvú časť základného štúdia v Základnej umeleckej škole a koncert je naplánovaný na 25.5. o 16.00 tu v sále Základnej umeleckej školy. Na čo vás takisto srdečne pozývam. A zároveň chcem aj povedať, že naši výtvarníci, teda absolventi tejto prvej časti základného štúdia vo výtvarnom odbore majú výstavu, a tu som si spravil poznámku, v knižnici, tu v kultúrnom dome v knižnici, ktorá trvá už vlastne od 2.5. a bude až do toho 24.5. Takže nech sa páči, príďte sa pozrieť na práce našich žiakov výtvarného odboru. No a čo nás čaká už na budúci mesiac, to hovorím už takto dopredu, pretože to sú prijímacie skúšky tu do Základnej umeleckej školy pre budúci školský rok, teda rok 2018-2019 do všetkých odborov, do hudobného, výtvarného, tanečného a literárno-dramatického a tie sa budú konať 5. a 6. júna tu v Základnej umeleckej škole a to v čase od 13.00 do 17.00. Viac informácií o týchto skúškach aj o všetkých akciách, ktoré sa budú konať na Základnej umeleckej škole sa dozviete aj v oznamoch na stránke mesta Žarnovica. Prvý májový týždeň nám boli z Národného ústavu certifikovaných meraní zaslané výsledky žiakov za testovanie žiakov 9. ročníka.
No a naši žiaci mali také, dalo by sa povedať, striedavé úspechy v tomto testovaní dosiahli. Čiže zúčastnilo sa celkové 45 žiakov testovania aj z matematiky, aj zo slovenského jazyka. V matematike celkový počet bodov, ktorý mohli žiaci získať, bol 20. Naši žiaci získali 11,4 bodu. Celoslovenský priemer bol 1,2 bodu. Takže vlastne úspešnosť našich žiakov v matematike bola 56,80%, celoslovenský priemer bol 55,9%, čím sme prekročili celoslovenský priemer o 0,9%. Trošku slabšie výsledky dosiahli naši žiaci v slovenskom jazyku, kde maximálny počet bodov, ktorý mohli získať, bol 25, získali 14,9 bodu, no a celoslovenský priemer bolo 15,7 bodu. Čiže úspešnosť našich žiakov v testovaní bola 59,6% a celoslovenský priemer bol 63%. Čiže sme zaostali v slovenskom jazyku v celoslovenskom priemere, za celoslovenským priemerom o 3,4%. Naši žiaci v týchto dňoch sa zúčastnili rôznych aktivít. Boli to športové aktivity. Zúčastnili sa malého futbalu, regionálneho kola, kde skončili naši žiaci na druhom mieste. McDonald, bolo to okresné kolo vo futbale mladších žiakov. Naši žiaci umiestnili sa na prvom mieste a postúpili do krajského kola. No a taký najvýraznejší úspech zaznamenali naši mladí záchranári CO, ktorí vyhrali aj okresné kolo, aj regionálne kolo v tejto súťaži a získali v podstate dva poháre, jeden pohár za víťazstvo v tomto ročníku a potom získali aj putovný pohár, ktorý bol umiestnený potom na našej škole. Naši mladí záchranári postupujú do krajského kola, ktoré sa uskutoční 23. mája v Osrblí. No a takou pomerne významnou udalosťou, ktorá prebehla na našej škole, bola účasť našich žiakov v škole v prírode. Už druhý rok sa naši žiaci vydali na dlhú cestu do školy v prírode. Po vlaňajších skúsenostiach sa pod vedením pani učiteľiek, pani zástupkyne a pani zdravotníčky opäť vybrali do našich Tatier, konkrétne do Demenovskej doliny. V malebnej dedinke Demenová ich privítali animátori, ale aj správcovia penziona Alžbeta. 5 dní a 4 noci bez rodičov začali krásnym slnečným počasím. Naši žiaci boli ubytovaní v moderných izbách a apartmánoch s vlastným sociálnym zariadením. Pani učiteľky aj animátori pripravili pre nich bohatý program. V dobežnejších hodinách sa deti učili, a to hlavne matematiku, slovenský jazyk, anglický jazyk, ale nezabudli aj sa aj zdokonalovať v plávaní vo vnútornom bazéne. Po obede sa deťom venovali hlavne animátori, ktorí pre nich pripravili množstvo hier, piesní, tancov a športových aktivít. No a keďže bolo krásne počasie, tak vlastne všetky tieto aktivity prebiehali v tom tatranskom vzduchu. Po nich nebol problém, aby deti zjedli všetko, čo im pripravili pani kuchárky. V stredu pre nich cestovná kancelária, cez ktorú sa vybavoval pobyt v prírode, alebo škola v prírode, pripravila pre nich výlet do Nemenovskej jaskyne Slobody, kde žiaci museli zvládnuť 913 schodov a vlastne oboznámili sa s priestormi tejto jaskyne. Celý týždeň im veľmi rýchle ubehol, piatok sa vrátili plný zážitkov, no a pani učiteľky boli veľmi nadšené, pretože dostali podchvalu od animátorov aj od organizátorov, a teda majiteľov toho penziónu, že máme veľmi dobré deti a veľmi pekne sa správali. Aj v mesiaci máji pokračujú okresné súťaže organizované našim zariadením. Vo štvrtok 10. mája ráno o 9. hodine na multifunkčnom ihrisku v areáli základnej školy na ulici Frane Krála v Žarnovici sa odohrá okresné kolo vo futbale starších žiakov z okresu Žarnovica. Následne potom o týždeň 15. mája, takisto ráno o 9. takisto na multifunkčnom ihrisku v areáli základnej školy na ulici Frane
Kráľa v Žarnovici. To bude v okresné kolo vo futbale dievčat. No a záver týždňa bude vyplnený buď 16. alebo 17. mája. Sa uskutoční v základnej umeleckej škole na Novej Bani okresné kolo Slávik Slovensko 2018. To je zatiaľ na tieto dva týždne všetko. Okrem iného, nám stále môžete zasielať nominácie do ankety Mládežník roka 2018. Všetky informácie nájdete na webe alebo na našich sociálnych sieťach. Len dôležité je dodržať termín, a to od 16.3. do 16.5.